Takže ak dovolíte, som sedel, som lepšie čítalo. Nakoľko môj diskusný príspevok som pôvodne chcel, že si ho napíšem iba v bodoch a rozviniem tú debatu, nakoniec som od toho ustúpil, pretože by sme tu boli asi do Vianoc a preto som si to napísal a budem ho čítať. Vážený pán prezident, vážení členovia prezídia Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, milé sestry hasičky a bratia hasiči s nimi, ako i v celej členskej základni DPOSR. Rozhodol som sa využiť možnosť prihovoriť sa vám prostredníctvom diskuzného príspevku na veľmi horúcu tému, a to je proces novelizácie legislatívy v oblasti ochrany pred požiarmi. Úvodom sa však musím obzrieť do minulosti a spomenúť obdobie, kedy sa nám v poslednej chvíli podarilo proces novelizácie zákona 314 zastaviť, nakoľko návrhy vtedajších legislatívcov boli v neprospech dobrovoľných hasičov, hlavne členov Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Určite si toto postcovidové obdobie dobre pamätáte. V roku 2022 som kandidoval na pozíciu člena prezídia Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a vďaka vašej dôvere som bol do tejto funkcie zvolený, respektíve ako krajskému predsedovi mi bola daná dôvera zastupovať dobrovoľných hasičov Trenčianskeho kraja v najvyšších orgánoch Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Toto si nesmierne vážim a zároveň cítim veľkú zodpovednosť voči vám všetkým, milí moji. Už v tomto období som vedel, čo chcem docieliť a akým smerom sa chcem uberať. Vnímal som, že Dobrovoľná požiarna ochrana Slovenskej republiky sa v minulosti, citlivo povedané, vzdialila od hasičských jednotiek DHZH a DHZM, čo uškodilo celej organizácii. Naši členovia zaradení v týchto jednotkách cítili frustráciu, že nikto nehájí ich záujmy. Ani Združenie miest a obcí, ani Dobrovoľná požiarna ochrana Slovenskej republiky a dokonca ani hasičský a záchranný zbor. Bolo to veľmi zlé obdobie, čo malo za následok, že ako huby po daždi nám začali vo verejnom priestore vznikať subjekty, spoločenské organizácie, ktoré mali chuť hájiť úlohu týchto jednotiek. Bohužiaľ, tieto spoločenstvá, ako i Dobrovoľná požiarna ochrana Slovenskej republiky, sa v tomto priestore vnímali ako rivali, pritom všetkým išlo viac menej o spoločný cieľ, pomoc spoluobčanom v núdzi. Taktiež bolo jasné, že rozpočet na spoločenské organizácie venujúce sa oblasti ochrany pred požiarmi je na Ministerstve vnútra Slovenskej republiky daný a nemenný. My, ako zástupcovia Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, sme vedeli, že dotácie pre DHZO a DHZM v rámci celoplošného rozmiestnenia síl a prostriedkov sa cez našu organizáciu preklopia na obce a z koláča, ktorý zostáva na Ministerstve vnútra Slovenskej republiky, sa budeme musieť popasovať s ostatnými združeniami. Tak tomu bolo a v podstate je to tak dodnes. Mojím cieľom bolo vyvíjať tlak na celú členskú základňu, aby sa Dobrovoľná požiarna ochrana Slovenskej republiky začala viac zaujímať o zásahovú činnosť, nakoľko stáť na pilieroch požiarnej prevencie, výchovy mládeže a obyvateľstva, zachovania histórie, kultúrneho dedičstva a ďalších podskupín je málo na to, aby sa cítili členovia v zásahových jednotkách chránení a získali určité benefity. Dovolím si povedať, že tento zámer sa nám krok za krokom podarilo naplňať. Republiková organizačno-právna komisia, novovzniknutá komisia pre DHZO, DHZM, snem Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ako i prezídium, začali ťahať za jeden povraz a vynaložili maximálnu snahu o zvýhodnenie dobrovoľných hasičov zaradených v hasičských jednotkách v otázkach, ktoré nás dlhodobo trápia a voláme po nich hlasno a intenzívne. Samozrejme, že všetky tieto kroky, ako vieme tušovať, nie je najlepší na teraz platný legislatívny rámec, bola snaha o úpravu zákona číslo 314 a novelizáciu vyhlášky 611 o hasičských jednotkách, ale taktiež i vyhlášku číslo 121 o požiarnej prevencii. V
V marci roku 2023 sme na spoločnom stretnutí u ministra vnútra Slovenskej republiky zastupovali našu organizáciu v zložení prezident DPOSR hlavný inšpektor bakalár Jozef Smolinský, viceprezident DPOSR generálny inšpektor dr. Tomáš Zanovit a moja maličkosť. Za hasičský a záchranný zbor bol prítomný prezident, vtedy ešte podplukovník, inžinier Adrian Mivkovič. Na základe zlej finančnej situácie, ktorá bola nastavená ešte bývalým vedením Ministerstva vnútra Slovenskej republiky pod gesciou ministra Mikulca, sme dohodli navýšenie pre dobrovoľnú požiarnu ochranu Slovenskej republiky o 700 000 eur. Toto sa nám podarilo. Taktiež sme avizovali požiadavku o pomoc pri poskytnutí 2 osobných vozidiel pre dobrovoľnú požiarnu ochranu Slovenskej republiky z flotily vozového parku Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Boli nám prislúbené 2 vozidlá značky Kia, ktoré boli nadbytočné v službách horskej služby, no tie doteraz nemáme a mať nebudeme. A preto sme boli nútení riešiť obstaranie už jazdeného vozidla Škoda Superb, ktorú nateraz vlastníme a pravidelne využívame. Na čo chcem však poukázať, je prvotný impuls od ministra vnútra na tomto stretnutí, ktorým bola výzva, že dobrovoľná požiarna ochrana Slovenskej republiky má predložiť návrhy na vylepšenie podmienok pre dobrovoľnú požiarnu ochranu Slovenskej republiky, ako i pre zásahové jednotky DHZO, DHZM. Toto sme radi privítali a začali sme tvrdo pracovať. Mali sme rôzne pracovné stretnutia, pracovali komisie, prezídium, snem. Nie len, že sme oprášili návrhy a podnety od bývalého člena prezídia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky generálneho inšpektora inžiniera Ivana Chromeka, ale taktiež od prezidenta dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky bakalára Jozefa Smolinského, ktorý pôsobil v minulosti v pozícii predsedu organizačno-právnej komisie. Podstatne prispeli predseda republikového výcvikového štábu generálny inšpektor Pavol Zapletal. Nezahálali ani členovia komisí. V odborných otázkach značne pomohol Adam Puškár, ale samozrejme aj ďalší členovia prezídia snemu. Racionálne podnety sme získali aj od členskej základne, ktoré sme taktiež zaradili do širokej škály návrhov zmien, ktoré mali pomôcť zlepšiť súčasný stav legislatívy. Všetkým, ktorí prispeli, chcem z tohto miesta poďakovať. Ukázali sme, že keď nám ide o dobrú vec, vieme byť jednotní, vieme nájsť kompromisy a riešenia. Toto všetko, čo som nateraz uviedol, možno poznáte. Máte o tom znalosť a tento stav vám je známy. Možno sa pýtate, prečo to tu všetko hovorím? Nuž, skúsim to vysvetliť. Sme v štádiu, kedy nám do skončenia mandátu zostáva posledný rôčik, čo skoro budeme bilancovať a posudzovať, čo sa nám podarilo, čo sme produktívne pretavili do praxe, čo sme odovzdali našej organizácii. Či sme boli prínosom, alebo naopak, boli iba pasívnym článkom, iba kusom do počtu. Po 4 rokoch vo funkcii som veľa pochopil, veľakrát sa mi otvorili oči. Bolo veľa nadšenia, ale i sklamania. Bohužiaľ, stále som nadobúdal pocit, ktorého sa často nedokážem zbaviť ani teraz, a tým je postoj členskej základne k členom prezídia, členom snemu, ale i k funkcionárom na územných organizáciách. Niekedy mi to pripadá, ako by sme boli nepriatelia. Vo verejnom priestore počuť kritické hlasy, ako neriešime problémy členskej základne, ako sa nezaujímame o problémy tých dole. A čo najviac zamrzí, keď počúvame o papalášizme, o tom, že všetky prostriedky sú vynakladané na platy, a to najúbohejšie je počúvať to, že sa obohacujeme na úkor členskej základne. Toto treba vysvetliť, ozrejmiť a vykričať. Opak je pravdou, vážení. Tak ako som uviedol, môžem celú členskú základňu z tohto miesta ubezpečiť, že celé 4 roky sa snažíme zlepšiť situáciu v DPOSR. Snažíme sa presadiť čo najviac racionálnych návrhov na zmenu legislatívy. Chceme byť zodpovednými hospodármi, redukujeme výdaje, aby boli čo najefektívnejšie. Otáčame každé euro a aj z dnes ideálnej finančnej bilancie, s ktorou sa každoročne pasujeme,
sa snažíme obstarať nové veci, ako napríklad náradená hru Plameň, nové časomiery, prekážky a podobne. Medzi také základné návrhy, ktoré boli našou organizáciou predložené na zmenu legislatívy, spomeniem iba niektoré. Dneska sme už o nich počuli. Riešenie uvoľňovania zo zamestnania, udeľovanie voľna po zásahu, poistenie pre prípad úrazu, poistenie trvalých následkov či smrteľného úrazu, taktiež poistenie zodpovednosti za škodu a ďalšie podnety k zlepšeniu súčasného stavu a postavenia dobrovoľného hasiča. Projekt celoplošné rozmiestnenie síl a prostriedkov je stále financovaný Ministerstvom vnútra Slovenskej republiky, respektíve Hasičským a záchranným zborom a celý proces zmluv ako ich finančných transakcií prechádza cez dobrovoľnú požiarnu ochranu Slovenskej republiky. Na všetkých operáciách poctivo pracujú zamestnanci sekretariátu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Tu si treba uvedomiť, že odstupom času sa z balíka na tento projekt viac prispieva na činnosť jednotiek, a to z dvoch hľadisk. Prvé hľadisko je kvantitatívne, nakoľko sa počet jednotiek zvyšuje, a druhé hľadisko je kvalitatívne, kedy zbory z nižšieho zaradenia premiestňujeme do vyššej kategórie. Obe hľadiská sú pre bezpečnosť našich spoluobčanov prínosom, avšak má to dopad na väčší odliv finančných prostriedkov zo sumy, ktorá je nemenná a už roky sa nenavyšuje. To má samozrejme dopady na celý proces transakcie z dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky na obce a tým pádom zostáva každým rokom v DPO menej financií. Aj s týmto trendom sme oboznámili Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky a voláme po kompenzácii formou spracovaných projektov, ktoré každoročne predkladáme na Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky, respektíve na Prezidium Hasičského záchranného zboru, aby boli podporené ostatné činnosti našej organizácie. Okrem tejto skutočnosti je potrebné si uvedomiť, že nám mzdy zamestnancov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky vynakladáme ročne približne 610 000 eur. Ide o tajomníkov na územných organizáciách, veliteľa odbornej školy DPO Sr. Martine, sekretariát, personál obchodu DPO. Tu nastáva taktiež situácia, kedy z roka na rok smerujú vyššie náklady na zamestnanca z dôvodu navyšovania minimálnej mzdy, odvodov a podobne. Prihliadajúc na vlnu inflácie spoločnosti, treba povedať, že dotačná politika by mala na tieto aspekty reagovať a finančné príspevky i pre našu organizáciu primerane navyšovať. Bohužiaľ sa v čase konsolidácie tak nedeje a my sa ustavične boríme s problémom zabezpečiť všetky činnosti našej organizácie. Zároveň je potrebné upovedomiť našu členskú základňu, že tak ako oni v dobrovoľných hasičských zboroch, tak aj členovia snemu a prezídia, vrátane prezidenta dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, robíme všetci nezištne, bez nároku na mzdu a tiež na úkor vlastných rodín a voľného času. Nikto teda nemôže vraviť o papalášizme, pretože sme na jednej lodi. Vážený pán prezident, vážení členovia prezídia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, milé sestry hasičky a bratia hasiči v sneme, ako i v celej členskej základni dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Dostávam sa do záverečnej časti môjho príspevku. Bohužiaľ, jej znenie bude pesimistické a nie veľmi motivačné. Opieram sa o nedávne rokovanie prezídia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ktoré sa konalo 8.4.2026 za prítomnosti legislatívcov Ministerstva vnútra Slovenskej republiky a tiež za prítomnosti nášho člena, veliteľa DHZ a DHZO Martin Priekopa, pána Lubomíra Vanka, ktorý je zároveň predsedom asociácie veliteľov DHZO a DHZM. Nakoľko bol pán Vanko už v minulosti vyzývateľom všetkých členov snemu a prezídia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky s podnetmi na vylepšenie situácie, dali sme mu priestor
na rokovaní prezídia. Toto všetko, čo som na teraz uviedol, možno... Pardon. Takže dali sme mu priestor na rokovaní prezídia predniesť jeho podnety a návrhy priamo v prítomnosti legislatívcov Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. I keď na mňa osobne pán Vanko pôsobil ako člen DPOSR, ktorý nám vyčíta našu nečinnosť, či dokonca pasivitu, potešila ma táto príležitosť. Priamo na rokovaní totiž zistil, že nie sme nečinní. Nie sme pasívni. Nemáme tendenciu hádzať jeho podnety za hlavu a že nie sme žiadni oponenti. Na tvare miesta, kde mal priestor diskutovať, mohol a snáď pochopil, že jeho návrhy a postrehy majú rovnakého menovateľa i v dobrovoľnej požiarnej ochrane Slovenskej republiky. Naše názory sa stretli, majú svoj racionálny prienik a majú za cieľ zlepšiť systém. V podstate sa s jeho názormi stotožňujeme. Bohužiaľ, po tomto rokovaní som i ja stratil všetky ilúzie a nádejne zlepšeniu situácie. Zo strany legislatívcov nám bola viackrát zvýraznená podmienka, ktorú tu spomínal aj pán prezident, že môžeme robiť úpravy a zmeny v takom rozsahu, aby sa nedotkli štátneho rozpočtu. No a tým sa povedalo všetko. Následne sme si vypočuli, ako sa čo nedá zrealizovať, ako nedokážeme v legislatívnom rámci zabezpečiť uvoľnenie dobrovoľného hasiča zo zamestnania v prípade zásahu, ako mu nedokážeme presadiť voľno po nočnom zásahu, ako sa máme poistiť sami, vraj aj zamestnanci v práci sa poisťujeme proti spôsobenej škode a tak ďalej a tak ďalej. Vážený pán prezident, vážení členovia prezídia Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, milé sestry hasičky a bratia hasiči sneme, ako i v celej členskej základni Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Zo všetkého, čo som tu uviedol, som vydedukoval, že úprava zákona 314 o ochrane pred požiarmi bude čisto kozmetická. Zmení sa akurát názov z DHZ do DHZM na obecný hasičský zbor, čo podľa mňa má už v dnešnej dobe efekt bezvýznamného plus. Nakoľko to bude predstavovať iba náklady na výrobu nových polepov na technike a výrobu nových pečiatok, čo budú v konečnom dôsledku znášať opäť dobrovoľní hasiči. Taktiež cítim vo vzduchu, že vyhláška 611 akurát skráti časy výjazdu jednotiek zaradení kategórii B a to je tak všetko. Záver. Pripravovaná novelizácia v ničom nezlepší súčasné postavenie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. V ničom nezlepší postavenie člena dobrovoľného hasičského zboru či dobrovoľného hasičského zboru mesta. V ničom nepomôže nadobudnúť benefity pre dobrovoľného hasiča. Milí moji, s pokorou príjmem kritiku, pokiaľ to, čo som v závere uviedol, bude lož a výklad, ktorý sa nezakladá na pravde. Prajem si, aby som sa mýlil, aby sa snaha nás všetkých k zmene k lepšiemu podarila pretaviť do praxe a stala sa realitou. Prajem si, aby tieto negatíva, ktoré vnímam, boli iba zlým snom a aby sa konečne na Slovensku našla politická vôľa zmeniť veci k lepšiemu. Nech nám svätý Florián pomáha. Ďakujem vám za pozornosť.